podujatie sezóny Veľkú cenu Belgicka máme teda za sebou, no a spoznali sme meno svetového šampióna. Už po 7-krát v kariére sa ním stal Nemec Michael Schumacher na Ferrari. Z víťazstva sa však dnes neradoval, pretože ho pokoril Kimi Räikkönen, víťaza našej dnešnej súťaže, preto budeme vyberať z tých z vás, ktorí ste verili práve fínskemu pilotovi. Poďme sa pozrieť, ako ste tipovali. Prišlo k nám 1050 hlasov, najviac ich dostal tradične Michael Schumacher, konkrétne 889. Za nemeckým majstrom sveta nasledujú Fernando Alonso, Jarno Trulli a štvrtý v poradí je dnešný víťaz Kimi Räikkönen. Za ním sú Rubens Barrichello, Jenson Button a Juan Pablo Montoya. V tejto chvíli je už všetko pripravené na naše žrebovanie, takže ja vyšlem pokyn do réžie. 3, 2, 1, štart. Stop. No a našim dnešným víťazom sa stáva William Kiac z Bratislavy. Srdečne gratulujeme, nech si DVD prehrávač od televízie Markíza a takisto 2-DVDčko o Ayrtonovi Sennovi užijete v zdraví. Máme ešte sekundičku času, samozrejme s našim výhercom sa nestihneme spojiť, ani na tlačovú konferenciu nám už nezostanú minútky, ale predsa len ešte jedna otázka na našich komentátorov. Michael Schumacher, 7-násobný majster sveta, ak by sa to dalo v jednej odpovedi spojiť, zaradil sa definitívne medzi nesmrteľných, ale takisto aj prvé víťazstvo pre tým McLaren v tejto sezóne a vôbec vlastne len tretí tým sa radoval z víťazstva v tejto sezóne. Určite áno, Spa-Francorchamps zrejme nikdy nesklame. Preteky tu na tomto okruhu budú vždy niečím výnimočným. Dnes boli výnimočným tým, že sme sa dočkali iba tretieho víťaza v tejto sezóne, ale zaslúženého Kimiho Räikkönena a Michael Schumacher teda dovršil svoju cestu za 7. titulom majstra sveta. Dalo sa to samozrejme očakávať. Michaelovi Schumacherovi stačil teda ten dvojbodový rozdiel medzi ním a Barrichelom a prakticky nikto nepochyboval o tom, že Michael Schumacher už naozaj o ten titul nepríde, ale musím povedať, že naozaj dnešné preteky k tomu niečo dodať. Sice dokončilo iba 11 pilotov, ale naozaj to, čo predviedol Schumacher s Montoyom a Montoya, potom s Trullim, Button s Trullim a následne tie odstúpenia, safety káry, myslím si, že dnešné preteky mali všetko, čo správna veľká cena potrebuje. Jirko, ešte v krátkosti, určite sa zhodneme na tom, že je to príjemné, že sa tieto preteky vrátili do seriálu majstrovstiev sveta. No ja som rád, že sa potvrdzujú slova z úvodu, že je úplne jedno, že či majster sveta je Schumacher alebo nie od tejto veľkej ceny, ale máme McLaren opäť v hre a je to najlepšia pozvánka pre nás všetkých, aby sme si pozreli ďalšie veľké ceny, pretože budú podľa mňa ešte zaujímavšie, ako boli všetky doteraz. Jasné, páni, ja vám ďakujem veľmi pekne a samozrejme za komentovanie aj za tieto postrehy. No a my sa najbližšie uvidíme o 2 týždne, keď je na programe Veľká cena Talianska na okruhu v Monze, takže Formuly 1 na Markíze zostaňte verní. Už od zajtra tipujte víťaza pretekov v Taliansku. No a pri Formuli 1 na Markíze opäť dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.